Zdravím, tak dnes je 12. septembra 2024. Bol som na pošte a som si vyzdvihol list z Krajskej prokuratúry Žilina. No, takže len tak informatívne stručne. Vec oznámenie Komplex Centrum upovedomenie. Oznamujem vám, že vaše podanie z 28.2024, ktoré ste adresovali netrestnému úseku tunajšej prokuratúre k spisu značka KD a tak ďalej, v trestnoprávne relevantnej časti z dôvodu príslušnosti postúpil okresnej prokuratúre Žilina na ďalšie vyhodnotenie a vybavenie. Ďalej tu podpis pána prokurátora, tak ten nebudem zverejňovať. No tak pár poznámok alebo poznámka len taká, že predtým, keď bolo prvé podanie na okresnú prokuratúru, tak okresná prokuratúra to odstúpila na krajskú prokuratúru. Potom, ako krajská prokuratúra konala, žiadala o doplnenie, plus teda bolo podané to podozrenie zo spáchania trestného činu, ako som už informoval. No a teraz to krajská prokuratúra dala na okresnú prokuratúru. Neskúmal som prečo, za čo, ako. No, verím, že postupujú podľa zákona, ale nemám teda informáciu a znalosti, čo sa týka sídla príslušného subjektu a prideľovania, no, čiže kedy koná okresná prokuratúra, kedy krajská. No, takže nekomentujem a len informujem. Fajnový deň.